Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z Birminghamu, nachádzam sa na výstave Motorcycle Live, NEC Motorcycle Live, je to jedna z najväčších výstav tuto v Anglicku. No keď sme si pozreli Rossiho Yamahu, tak nemôžeme samozrejme vynechať ani motorku Marca Marqueza. Pozeráme sa na MotoGP špeciál Honda. Samozrejme v stánku Hondy nemôže chýbať nová Africa Twin, je to novinka pre budúci rok, ale ako viete, už som si ju bol vyskúšať na Sardinii, takže dokonca nejaké prvé kusy už by mali byť aj v Čechách a na Slovensku. Takže štandardná Afrika a Africa Twin test a prvé dojmy už máme zverejnené a plnohodnotný test sa dočkáte každú chvíľu. Veľkému záujmu sa v stánku Hondy teší aj nový Fireblade, ktorý po novom nemá už 2 R, ale 3 v názve, takže RR-R. Toto je ešte verzia SP s bohatšou výbavou, podvozkom od Öhlincu a monoblokovými brzdami Brembo a ďalšími vylepšeniami. O motorku bol však obrovský záujem, takže je hodne ťažké ju tu teraz nejako pekne nafilmovať. Tak a z roku 2020 sa môžeme vrátiť späť do roku 1992. Takto vyzeral prvý Fireblade, motorka, ktorá zmenila celý superbajkový segment. V tom čase v 185 kilách priniesla 900-kový motor, ktorý mal 125 koní. Takže vlastne pretekárske parametre priniesla do sériovej podoby a toto je legendárny Fireblade z roku 92. Popri ňom tu máme aktuálnu 2020 v čiernej verzii. No a aj takto môže vyzerať CB1000R, to, na ktoré sa pozeráme, jazdil tohto roku šampión Freddie Spencer na The Race of Legends. Tu nám máme aj podpisy ďalších jazdcov. Je to vlastne motorka CB1000R upravená na toto podujatie. Tak a teraz už som v stánku Harley Davidson a môžem vám zblízka ukázať prototyp prvého adventureu tejto značky. V prvom rade nový motor Revolution Max, 1250 kubíkov, 145 koní a 122 Nm. Úplne nový motor a nová platforma. Vieme dobre, že tento motor bude k dispozícii aj v 950 kubíkovom prevodení a príde do predaja v podobe naháču. Toto je tu stále propagované ešte ako prototyp, ale takto nejako by mal vo výsledku vyzerať nový Harley Adventure Bike. 19 kolesa, vypletané kolesa s vonkajším vypletom, takže na bezušovky dobrá ochrana motora, nejaká, ako som hovoril, 145 koní, nový rám, hliníková kývna vidlica, nechýbajú brzdy, Brembo, či vpredu, či vzadu. Dizajneri mali pomerne ťažkú úlohu postaviť moderný bike, moderného vzhľadu a zároveň zachovať niečo z typických črt a dizajnu Harley Davidson. Myslím, že sa im to podarilo. Motorka je prijímaná rôznym spôsobom. Ja osobne som veľmi zvedavý a veľmi sa teším na rok 2021, kedy snáď budem možnosť si aj tento adventure bike vyskúšať. No a hneď za rohom nás čaká ďalší Revolution Max, spomínaný naháč, športový naháč Harley Davidson. Takže ten istý motor, ktorý bol v Pan Amerike, ale 975 kubíkovom prevedení v kompaktnom športovom naháči. Obidve sú vlastne, dá sa povedať, novým segmentom pre Harley Davidson, aj keď Harley v poslednej dobe, alebo aj v minulosti mal športové cruisere, ktoré mali blízko k naháčovému segmentu. Takže toto je budúcnosť, ktorou sa aj táto americká značka bude posúvať. Keď už sa nachádzame v stánku Triumfu, tak samozrejme vám nemôžem ukázať nič iné ako nový Rocket. Aktuálne najväčší produkčný sériový motor na svete, 2,5 litra, 167 koní. Radový trojvalec uložený na ležato, tu ho môžeme vidieť. Rocket sa teda dočkal znovu oživenia. Cruiserový, pohodlný posed, maximálny možný komfort. Brembo style na brzdy, šová plne nastaviteľný podvozok. Rocket je dostupný hneď v dvoch verziách,
Mám veľké množstvo doplnkov, ktoré z neho dokážu urobiť aj pohodlnejšiu, aj touring mašinu, alebo štýlový mestský trhač asfaltu. Ďalšia zaujímavosť tanku Triumphu, toto je Triumph Scrambler 1200, ale toto konkrétne je motorka, ktorá absolvovala pretek Mexican 1000. Je to pretek cez mexickú pieskovú kamenistú púšť. Jazdec Ernie Virgil zobral tento stroj a absolvoval túto súťaž. V podstate ide o hodne sériovú podobu s minimum nejakých úprav a vymožeností a táto motorka tento pretek veľmi dobre zvládla. Značka Indian oslavuje 100 rokov modelu Scout a má tu takúto peknú expozíciu. Vľavo rok 1920 a pôvodný Scout a tu máme aktuálny model z roku 2020. Tu v tomto stánku v strede sú vlastne pôvodné historické modely Scout z rôznych rokov a okolo nich sa nachádzajú zaujímavé prestavby rôznych dizajnových a prestavbových štúdií. Tak a máme tu stánok MV Augusty a musím vám ukázať novú brutálku RRO. Neskutočný naháč, prvý naháč, ktorý vlastne priniesol v sérii viac ako 200 koní. Bavíme sa o 208 konských silách pri 186 kg hmotnosti. Samozrejme dnes už je tých naháčov na trhu niekoľko, ktoré túto hranicu prekonali. Kto by si myslel, že ten dizajn toho RR-ka sa už nedá posunúť ďalej, tak tých vyviedla z omylu MV Augusta týmto modelom Rush, postavený samozrejme na báze tejto brutálky. Rovnaký motor, ale dizajnovo posunuté zasa niekam ďalej. No a samozrejme super veloče F3 prezlečená do kabátu starších retro superbajkov, ale samozrejme totálne moderná technika vnútri v retro looku. Potom, ako bola minulý rok ako koncept, teraz ide už do sériovej výroby. Ariel, to je ďalšia značka, typická anglická, pozeráme sa na Square 4, model, ktorý sme si predstavili aj v našom seriáli Mirror History. Toto je ale starší model ročníkovo ako ten, ktorý sme vám predstavili. Aj Ariel dnes ponúka nové stroje a to je zaujímavé, že nielen na dvoch, ale aj na 4 kolesách. Toto je model Ariel Ace. Vlastná konštrukcia, vlastné rámy, vlastná predná vidlica, kvalitné komponenty, podvozok od Ehlincu, množstvo karbónu. Čo sa týka motorov, je to Honda V4 motor, ktorý poznáme, preto môžete spoznať aj známu zadnú kývku s kardanom, 170 koní, 130 Nm a takýto stroj. Ariel ponúka aj takúto chuťovku a zábavku na cesty, rovnako motor Honda, 320 koní, menej ako 600 kg hmotnosti, auto, kde nie je nič navyše, kde iba sedí jazdec a užíva si jazdu. Nielen na ceste, ale aj v teréne si môžete s Arielom zajazdiť. Toto je Ariel Nomad, takisto má nejakých 230 koní s použitím preplňovania, môže mať až 300 koní a ponúknuť teda zábavu na nejaké rally v offroade, na Sahare a podobne. Tak priatelia, ako to býva zvykom, výstavisko tu v Birminghame je podobne veľké a rozsiahle ako aj v tom Miláne. Jednoducho nedá sa tu za jeden deň si to pozrieť úplne všetko dokonale a hlavne keď sa snažím vám priniesť obrazom nejaké tie najväčšie novinky alebo skôr nejaké tie chuťovečky. Úplne som sa nevenoval všetkým modelom a všetkým novinkám, tým bežným radavým, ktoré sme si predstavili z Milána, a snažil som sa priniesť také zaujímavosti a hlavne to, čo sa dá vidieť v Birminghame a možno na iných výstavách nie, alebo u nás na Slovensku nie. Takže aj tie tradičné anglické značky alebo vecičky, ktoré u nás nevidíte. Toľko teda odo mňa z tohto videa. Pozdravujem vás z Birminghamu.
My sme tu nešli len vyslovene kvôli tejto výstave, ale máme pripravené ešte jedno prekvapenie a ešte jeden deň tu zostávame, takže verím, že z toho bude ďalšia veľmi pekná reportáž. Zatiaľ vás zdravím, sledujte naďalej Motorride, sledujte naše videá, sledujte náš web a vidíme sa na budúce. Čaute.